To, čo vidíte v pozadí, je pilier železničného mosta v pôvodnej trase Košicko-Bohumínskej železnice úseku Kostolany nad Hornádom Tisak. A keď sa takto pozrieme, týmto smerom viedla železničná trať zhruba tadiaľto. Pričom tam, kde sa to kríži s hlavnou cestou, bolo železničné priecestie a ďalej sa to blížilo ku stanici Kostolany nad Hornádom v jej pôvodnej polohe. Trať takto prichádzala od Kisaku, no a v týchto miestach sa križovala so štátnou cestou a tam, kde stojí teraz tá budova predajne stavebnín, no tak tam už pravdepodobne začínalo Kisacké zhlavie železničnej stanice. No a pozeráme sa na pôvodnú staničnú budovu Košicko-Bohumínskej železnice. Celá pôvodná stanica momentálne funguje ako vlečka, čiže dodnes sa tu dá stretnúť s rôznymi koľajovými vozidlami. Avšak už to tu rozhodne podľa môjho názoru nie je také intenzívne ako kedysi. Pretože mnohí, čo to tu poznáme, vieme, že tu v minulosti bola nakladacia rampa, pomocou ktorej nakladali do nakladných vozňov dolomit, ktorý bol vyťažený v nedalekom kameňolome. No a nákladnými autami bol dovezený tu a tu sa aj naložil do vlakov, odkiaľ bol distribuovaný ďalej. Súčasná stanica je od tej pôvodnej vzdialená pár stoviek metrov a v princípe na dohľad nájdeme ju presne za týmto oblúkom. No a už ju takto z diaľky môžeme vidieť. Toto je súčasná stanica Kostolany nad Hornádom, takže nakoľko sa blíži aj môj vlak, aj oproti idúci a nebudem ma počuť, tak to ukončíme a nezabudnite, meškanie je bonusová jazda zadarmo. Nazdar.